treba sa presadiť. Buď asertívny, prevezmi iniciatívu, obhajuj záujmy našeho oddelenia. Asi podobné aj ďalšie vety počúvame všetci. Na našich školeniach asertivity a presvedčivej komunikácie spolu s našimi účastníkmi zisťujeme, že popri technikách komunikácie potrebujeme ešte čosi viac. Pracovať sami so sebou, s našimi postojmi. Naučite sa techniku nie, ale v praxi sa obávate ju použiť. Radi by ste vyjadrili svoj názor, ale niečo vám v tom bráni. Viete čo, viete ako, ale napriek tomu to neurobíte. A preto sme pre vás pripravili školenie Umenie presadiť sa. Budeme hovoriť o veľmi dôležitých ľuďoch vo vašom živote, dokonca o tých najdôležitejších, o vás. Počas 2 dní spoznáte svoje silné stránky a priestory pre zlepšenie, ujasníte si, čo chcete v živote dosiahnuť a čo preto urobiť. Odhalíme bariéry, ktoré vám bránia v tom, aby ste sa presadili a naučíme sa, ako ich odstrániť. Povieme si, ako byť v živote úspešný. Je veľmi náročné zmeniť sa za 2 dni, ale môžeme spolu urobiť prvý krok.